Na námestí Slobody v pondelok odštartoval Septemberfest a poriadnym spôsobom. Festival prekypuje dobrým jedlom a hlavne pivom rôznych značiek. To je jeden z prínosov tohto festivalu, aby mohli ľudia na jednom mieste ochutnať a porovnať viacej značiek piva a ešte sa k tomu aj dobre zabaviť. Septemberfest otvoril samotný primátor Piešťan Miloš Tamajka spolu s predstaviteľmi jedného z pivovarov. Ľuďom popriali, aby im pivo a jedlo chutilo a možno, aby aj prišli na iné myšlienky. Pitie piva malo oficiálne odštartovať narazenie prvého suda, ale väčšina hostí organizátorov evidentne predbehla a začala skôr. Festival je raz za rok, tak nestrácajú čas. Podujatie zatiaľ praje aj počasie. Ľudia môžu tráviť teplé večery v spoločnosti stoviek návštevníkov a niekoľko zaujímavých hudobných skupín. Nenechajte si ujsť kombináciu zábavy, ktorú ponúka Septemberfest. Tento týždeň je pracovne o niečo kratší, tak neváhajte prísť. Už z názvu tohto festivalu je totiž zrejme, že netrvá dlho a v októbri bude určite neskoro.